Pekný deň, priatelia. Tak, po roku sa vraciame k Tamárke do Milinovíc a poviem vám, že prečo. Čakáme, čo bude ďalej. Do vyšetrovania sa nebudeme montovať, lebo to necháme na políciu, ale budeme čakať. My máme čas. A ideme sa opýtať inú vec. Zverolekár došiel si sem. Otestoval si zvieratá, všetky zvieratá vyšli negatívne. 37 kusov zvierat vyšli negatívnych. Tak sa ťa pýtam, prečo si sem potom došiel s úmyslom utratiť tie zvieratá? Tie zvieratá boli zdravé. Tamárka tie zvieratá nemala na biznis, nemala na kšeft. To boli domáci maznáčikovia. Ty ako zverolekár si zverolekár. Ty tie zvieratá musíš čo? Liečiť. Ďalšia vec. Prečo si nechal, aby ten polovník postrieľal tie zdravé zvieratá? Jaký si ty vlastne zverolekár? Povedz nám. Tie zvieratá boli zdravé. Tie zvieratá neboli v okruhu 3-kilometrovom ochrannom pásme neboli. Tak sa pýtam prečo. Dedo, skoro 80-ročný, musel sa postaviť pred polovníka a povedal mu, že radšej zastrelil mňa. Priatelia, počkáme si, uvidíme, držme palce a spravodlivosť musí prísť. Pekný deň.